sa rodí hlboko v duši. A veru, nik nám ho nevykúzli. Každý človek musí si ho vybojovať sám v sebe. To sú slová Martina Rázusa a nenáhodou som si vybrala v túto sviatočnú chvíľu evanjelického kňaza, slovenského prozaika, básnika, dramatika, esejistu i politika, ktorý pôsobil na tejto fare v Moravskom Lieskovom, tak ako Jozef Holý, evanjelický kaplán, farár, dramatik, prekladateľ a organizátor ochotníckého divadla. Vzácni hostia, dámy a páni, milí spoluobčania, vítam vás na spomienkových oslavách, ktoré sa konajú pod záštitou prezidenta Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča. Oslavách venovaných významnému slovenskému dramatikovi, propagátoru slovenského jazyka, evanjelickému abzurského vyznania kňazovi Jozefovi Holému pri príležitosti jeho stého výročia úmrtia. S pokorou a bázňou vráťme sa k hodnotám. Hľadajme začiatok záchrannej nite. Hľadajme v záchutiach vlastnej duše cestu k človeku, k jeho koreňom, k odkazu našich predkov. Vážený vnuk Jozefa Holého, Jozef Abraham, zástupcovia cirkvi, poslanci obecného zastupiteľstva v Moravskom Lieskovom, vzácni predstavitelia štátnej správy, ale aj samosprávy, zástupcovia kultúrnych a spoločenských organizácií, vážení spoluobčania, milí hostia. Dovoľte mi, aby som vás mene obce Moravského Lieskového privítal na dnešných spomienkových oslavách, tak ako bolo spomenuté, pri 100. výročí úmrtia nášho Jozefa Holého. Nášho hovorím veľmi záverne, pretože tak, ako sem prišiel bývať a ako si tu založil rodinu, tak tu prežil kus svojho života a nakoniec v našej rodnej obci aj spočinul. Preto ho máme v srdciach, preto stále na ňu radi spomíname a preto radi hovoríme náš Jozef Holý. Miesto, na ktorom začíname, nie je vôbec náhodné. Je to bývalá fara, kde okrem toho, že máme pamätnú tabulu, na ktorú dnes položíme vence, Jozef Holý pôsobil. A vlastne to bude aj určitým pokračovaním nášho programu, kedy po tejto pietnej akcii vás týmto aj srdečne pozývam na prehliadku zrekonštruovaného múzea, kde vlastne máme aj pripravený priestor, kde bola akási taká tá pracovňa, kde Jozef Holý aj pôsobil. Dovolte mi, aby som vás zároveň pozval na všetky aktivity, ktoré máme. Ako dneska bolo spomenuté, celá akcia je pod záštitou prezidenta Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča, kde vlastne o 2. hodine ho privítame na cintoríne a bude nás prevádzať takisto aj o 3. hodine v kultúrnom programe, kde bude pokračovať náš program. Týmto vás veľmi srdečne ešte raz všetkých vítam a pozývam na všetky podujatia s týmto spojené. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem starostovi obce inžinierovi Zdimbovi Michlankovi za úprimné slova a za prijatie na pôde obce Moravské Lieskové. Jozef Holý sa natrvalo zapísal do slovenskej histórie, ale i do srdc podjavorinského ľudu. Popri náročnom poslaní evanjelického farára vstúpil do povedomia nášho ľudu predovšetkým ako významný spisovateľ a dramatik. Sme radi, že v túto, myslím si, pre nás všetkých sviatočnú chvíľu pri príležitosti jeho stého výročia úmrtia je s nami aj jeho vnuk Jozef Abraham, divadelný a filmový herec, ktorého určite nám, vám všetkým, netreba
zvlášť predstavovať. Maestro, vítajte. A buďte tak láskaví, nech sa páči. Teraz je tento priestor venovaný vám. Je hrozno. A her. Herci majú texty napísané, ale ja si musím teraz zvoliť správne slova. A nie je to vôbec ľahké. Ne, vôbec sa to nedá vyjadriť slovami. Ale je to zvláštny pocit, že ja som vlastne tu. Boh mi doprial, že som vlastne v tom reťazi našeho rodu ešte tu na svete, že ešte vlastne za tých všetkých, ktorí už tu nie sú s nami, tak je to pre mňa veľká česť a veľmi zavazujúce. A vždy si to tu uvedomím, lebo žijeme ja už dlhú dobu inde a tak, ale vždycky, keď sem prídem, tak ma to veľmi, veľmi bere, lebo vidím vlastne, že ako keby som tu bol s vami stále, mám taký dojem, viete, a v myšlienkách je to také. A keď vidím tie tvaru, lipy, všetko tu, tak mám trému, aby som dedovi nespravil ostudu. A moc si toho vážim a som si vedomý toho, že je to povolanie, čo robím, že to sú jeho geny a ja sa mu im to snažím čo najmenej kaziť. Lebo moja zásluha nie je moc veľká. Ja som pilný len zo strachu, že to skazím. Nasadili vysokú laťku, dedo, keď vidím, čo on všetko napísal, bol a nie len potom celá naša aj rodina, ktorí už tiež tu nie sú s nami. Tak myslím, že som veľmi si toho vážim a mám radosť, že ma pozývate sem a ďakujem vám veľmi pekne za všetkých, čo už tu nie sú a za tých ešte tu, čo aj tu sú. Ďakujem. Aj my veľmi pekne ďakujeme, sme radi, že ste opäť po rokoch zavítali sem do Moravského Lieskového. Tak ako pán starosta vravel, je tu pamätná tabuľa, takže v tejto chvíli by som z úprimného srdca chcela poprosiť pána starostu, pána magistra Petra Lasu, miestneho evangelického pána farára a pána Jozefa Abrahama o položenie kytice, respektíve vencov. Keď pôjdeš pútniče okolo cvitera, kde temný krucifix s bolesťou pozerá, skloň sa nad náhrobkom, prečítaj prosím nápis, čo dnes na srdci nosí. Leží tu v prachu prach, ktorý bol telom a ktorý kedysi ohľade smerom nosieval hrdý les iskrenie duše, človek, čo trhával trne i ruže, veril i miloval, plakal aj smútil, konečne pochoval túžby i márnosti, tešiac sa nádejou nebeskej radosti. Vladimír Roy, epitaf. Mať slovenských detí, zem ťažko skúšaná od dávnych století. Synovia celý mať svoju milujú, doma i v cudzine, vernosť jej sľubujú. Synovia celý mať svoju milujú,
cudzine, vernosť jej sľubujú. Zem naša, zem krásna, dárami venčená, a duši národa na veky zvečnená. Významného slovenského dramatika, propagátora slovenského jazyka, evangelického a augsburského vyznania kňaza Jozefa Holého, ktorý v našej obci pôsobil od roku 1903 do svojej smrti v roku 1912 a miesto posledného odpočinku tohto významného slovenského dejateľa je na cintoríne v Moravskom Lieskovom. Nachádzame sa v objekte bývalej evanjelickej fary, ktorej okrem iných žil a pôsobil aj evanjelický kňaz Jozef Holý. Keď sa vybudovala nová evanjelická fara, táto budova spĺňala viaceré úlohy. Tak sa stalo, že z iniciatívy miestnej organizácie Jednoty dôchodcov časť budovy obecné zastupiteľstvo postúpilo na zriadenie Múzea ľudovej kultúry, a to pri príležitosti obecných oslav 6. výročia prvej písomnej zmienky o našej obci. Moravské Lieskové sa ako obec vynára z anonymity až v roku 1398, keď sa objavuje v zozname obcí, ktoré potvrdzuje listina Žigmunda Luxemburského ako majetok darovaný významnému mužovi Ctiborovi zo Ctiboríc, ktorý už v roku 1388 dostal za veľké zásluhy vernosť hrad Beckov. Prvá písomná zmienka o existencii obce Moravské Lieskové je teda z 31. augusta 1398. Stojíme tu teraz na nádvorí múzea, ktoré prešlo malou rekonštrukciou. Poďakovanie patrí všetkým, ktorí sa akoukoľvek formou podielali na tejto rekonštrukcii. Hlavne však vyjadrujem veľkú vďaku
pani Blžene Adamicovej, pani Anne Štefánikovej, pánovi Milošovi Mešťákovým a Alezovi Strachovým. Zozbierané artefakty sú umiestnené v štyroch miestnostiach. Nech sa páči, pozývam vás na prehliadku múzea, cez ktorú vás bude sprevádzať hlas jedného z potomkov Jozefa Holého, a to vnuka významného českého herca, nášho vzácneho hostia Jozefa Abrahama, ktorého ešte raz medzi nami srdečne vítam a ďakujem mu za realizáciu zvukového záznamu. Vážení návštevníci, vítame vás v Múzeu ľudovej kultúry v obci Moravské Lieskové. Naša obec je rozsiahla kopaničiarská obec. Leží na úpetí Bielých Karpát vo výške 250 metrov nad morom v údolí potoka Klanečnice, 8 kilometrov severozápadne od Nového Mesta nad Váhom a v dĺžke 10 kilometrov sa tiahne severozápadným smerom štátnej hranici s Českou republikou. Prvou pohraničnou obcou na českej strane je moravská obec Strání, Květná. Susedné obce ležiace za kopcami sú Bošáca, Zemianské podhradie, Nová Bošáca. Z pravej strany toku Klanečnice sú Zince pod Javorinou a Lubina. Počtom obyvateľov, ale aj rozlohou katastra sa v druhej polovici 19. a aj začiatkom 20. storočia radilo Moravské Lieskové k najväčším obciam celej trenčianskej župy. Stojíme na dvore historicky významnej budovy Stoličného domu, ktorý však v roku 1821 vyhorel. V takom stave ho odkúpila evangelická cirkev a zriadila v ňom faru. A na tejto fare žili a pracovali významní slovenskí kňazi a kultúrni dejatelia. V roku 1903 si lieskovskí cirkevníci zvolili za farára Jozefa Holého, ktorý tu pôsobil na poli cirkevnom aj národnom do svojej smrti v roku 1912. Okrem dramatika Holého tu pôsobil aj spisovateľ Martin Rázus v rokoch 1921 až 1929. Jeho štvordielný román Svety možno považovať za národopisný dokument života Lieskovskej doliny v 20. rokoch 20. storočia. Keď si v roku 1931 evangelická cirkev vybudovala novú faru, táto budova viac menej chátrala. V prednej zdravšej časti sa priestory upravili pre kultúrne spoločenské pohľadia. Druhá polovica domu nesla všetko stopy nepriazne. Až do druhej svetovej vojny hlavným zdrojom obživy obyvateľstva tejto obce bolo poľnohospodárstvo. Jeho súčasťou bolo aj pestovanie konopy sviaty, teda si podmanské dorábali nielen poživom, ale aj odezdu, bytový textil, hospodárske textil. Presunieme sa do prvej miestnosti, ktorej je sústredené náčinie potrebné na spracovanie tejto prírodnej suroviny. Uvidíme zo pár stebiel konopy siatej, časom už poriadne vysušené. Na trlici sa vysušené stebla polámajú úlomky zrovnatelej časti stebla zmenujú pazderie, tak sa odhalí vnútorná časť
vlákno. Vlákno sa ďalej čistí od drobných úlomkov pasteria česaním na vachno. Tu sa vlákno nielen očistilo od zvyškov pasteria, ale aj na ostrý česilka, ďalej rozdielovalo na stále jemnejšie. Tak vznikla údeľ. Tá sa priviazala na prasvicu, stojacu pre kolovrat. Kolovrat uvázala priatka do pohyby nohy, ktorú mal položenú pedály, ktorému tu hovoria Janko. Upradená niť sa navíja na cievky. Cievok sa nite pomocou motovidla motajú do priadiel. Obvod kružu motovidla. Ale že sa zbývali veľa vravu hovorí. Mala byť jedna. Normálne slzy padali. Hey!
Veľmi si vážim, že ste prijali naše pozvanie, že ste účastníkmi týchto osláv a tieto pietné spomienky, ktorú tu máme. Nebudem môcť rečniť, ja vám chcem len popriať dobrú chuť. Popriať vám, aby sme to spoločnými silami zvládli aj ďalej, pretože o tej po druhej sa budeme nejak pripravovať do toho sprievodu. O druhej hodine budeme na cintorine, privítame pána prezidenta. Thank you.
tam do chladočky. Aj, ač to, to hrozí, no. Pán prezident Českej republiky Ivan Gašparovič. Vážený poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Dušan Bublavý. Vážený pán predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Pavol Sedláček. Vážený náš milý hosť Jozef Abraham. Zástupcovia cirkvi, vážení poslanci obecného zastupiteľstva v Moravskom Lieskovom, vzácni predstavitelia štátnej správy a samospráv, zástupcovia kultúrnych a spoločenských organizácií, vážení spoluobčania, milí hostia.
Všetci, ako tu stojíme, sme sem na tunajší miestny cintorín prišli za jedným účelom. Vzdať hod a prejaviť úctu človeku. Človeku, ktorý už síce nežije, ale ktorý svojim životom pôsobil na svoje okolie do takej miery, že pre každého z nás je táto pocta nie povinnosťou, ale prirodzenou súčasťou nášho života. No aký silný musel byť tento človek počas svojej krátkej životnej púte, keď dokázal vplývať na svoje okolie nielen v období, keď žil, ale aj po svojej smrti. Po 100 rokoch. Áno, po 100 rokoch od skonu mladého človeka sa generácie ľudí schádzajú a prejavujú úctu životu. Generácie ľudí, z ktorých už ani jeden nemôže a nemohol poznať Jozefa Holého osobne. A cez to všetko si v sebe nesieme jeho odkaz. Stotožňujeme sa s jeho myšlienkami. Sme hrdí, že patríme medzi tých, ktorí si ho aj po toľkých rokoch dokážu držať v úcte a náležite si jeho odkaz pre ďalšie generácie pripomínať. Sám som si kladol a kladiem otázku, čo musí človek dokázať, aby sa aj po 100 rokoch prejavovala taká úcta a honor. Čo musí spraviť, či vybudovať, aby oslovil ľudí s ním žijúcich do tej miery, aby si ho ctili a vážili tak silno, že oni sami dokážu túto úctu prenášať na svojich potomkov. A nie na jednu, ale na ďalšie a ďalšie pokolenia. To, čo viem, určite je fakt, že nič z toho by nefungovalo násilím. Je preto možná len jedna cesta. Cesta, na ktorú sa snažil nasmerovať našich predkov aj pán farár Jozef Holý. Okamžite, keď sa stretol s moravským mieskovým, si zamiloval ľudí, prírodu, všetok tunajší život. To všetko mu bolo inšpiráciou v jeho tvorbe. Krásu pozdvihoval, neprávosť naprával. Aj karhal. Dokázal sa k problémom postaviť ako chlap. No to samo od sebe by nestačilo. Určite to mohlo v tú chvíľu a mohlo by pomohlo v tej dobe. Ale to nebolo tým najpodstatnejším, prečo sme ochotní aj po 100 rokoch prísť a pokloniť sa pri jeho hrobe. Jozef Holý mal silnejšiu stranu. Odovzdával totiž posolstvo pravdy, národnej hrdosti, ale najmä lásky. Lásky človeku, lásky k životu. A to bolo tou úžasnou zbraňou voči slobode a nenávisti. Na tomto mieste si je potrebné ale uvedomiť ešte jeden neodkriepiteľný fakt. Jozef Holý zomrel mlad 33 ročný. Bol vo svojom živote ešte len na jeho počiatku. Aj napriek tomu sme tu dnes a vzdávame mu úctu. Hovoríme o jeho živote, o jeho diele. Skúsme si preto len predstaviť, koľký z nás vo veku 33 rokov svojho života dokázali vyúrať v mysliach ľudí tak hlbokú brázdu úcty, že ani po storočnici túto nezahalí zub času. Preto sa aj ja osobne a vaša účasť na tejto pietnej spomienke je dôkazom toho, že v tom nie som sám. Kláňam pred veľkosťou človeka. Čo všetko by asi ešte dokázal, pokiaľ by mohol žiť ďalší tak plnohodnotný život. Určite by bol jeho odkaz ešte silnejší. Vážme si preto nielen Jozefa Holého, ale aj ľudí, ktorí svojim životom, svojou životnou múdrosťou idú príkladom nám všetkým. Starým i mladým. Nie skupnosť, ale skromnosť. Vzdelanosť a láska človeka k človeku sú hodnoty, pre ktoré má zmysel žiť, na ktorých sa dá budovať zdravá spoločnosť. Pre mňa osobne je tento odkaz Jozefa Holého mementom, ktorého silu pravdy je hodno odovzdávať ďalším pokoleniam. Aj cez prekážky, aj navzdory kladeným kolenám. O to vzácnejší je úspech. O to hodnotnejšia je spoločnosť, v ktorej žijeme a ktorú určite sú také chvíle, keď človek stojí a zamýšľa sa. Možno práve v tejto chvíli je teraz táto chvíľa, keď sa zamýšľame, kam kriesníme cestu a kam vlastne kráčame. Od méty k méte, od rána k ďalšiemu ránu. Zastavíme sa, zistíme si, aby sme našli tú postať, kde máme každý to svoje miesto.
o zastavenie, zamyslenie sa a o duchovné slovo poprosím pána farára Petra Macu, pána farára Tinášieho, evanjelického kniaza, augustína vyznania. Vaša excelencia, pán prezident, majstrom, pán Abraham, vzácni predstavitelia štátnej správy, samosprávy, vzácni hostia. Je mi veľkou cťou, že sa vám smiem prihovoriť na tomto mieste menom Evanjelickej cirkvi Augsburgského vyznania Slovensku ako nasledovník tu pôsobiaceho kňaza farára Jozefa Hollera. Je to pre mňa veľký záväzok. Z okolností totiž taktiež pochádzam do Záhoria a som zhruba takisto v tom veku, ako on, keď zomre. A keď hovoríme o osobnosti Jozefa Hollera, hneď prvým prúžkom musíme pripomenúť, že sa tu schádzame z toho dôvodu, lebo pôsobenie Jozefa Hollera je späté pôsobením evanjelického farára v Moravskom Liesku. Evanjelická cirkev dávala vždy tomuto národ osobnosti, ktoré pozdvihovali celú spoločnosť. A tak môžem plným právom vyhlásiť, že i táto obec Moravské Lieskové vďačí evanjelickým kňazom, ktorý tu nám pôsobí, Jozefovi Hollerovi, Martinovi Rázusovi i ďalší. Jozef Holý, ktorý prišiel do tejto malebnej obce zvestovať Božie slovo, konal tak s láskou i oduševne. Ale popri svojej náročnej práci a poslaniu duchovného pastiera, tak ako už povedali pán starosta, našiel si napriek svojim zdravotným problémom dostatok času, aby si zamiloval ľud, a zároveň, aby bolo počuť jeho hlas v tejto spoločnosti i pred 100 rokmi, ktorá bola poznačená vrcholiacou maďarizáciou, nastupujúcou prvou svetovou vojnou, ale i vysťahovalectvom za prácou do zámoru. S rôznymi problémami nemohol ako človek zápasiť, lebo by to bol boj s veternými mlynmi. Ale všetku svoju duchovnú sílu pretavil do podoby dramatickej tvorby, aby zostala ako memento tej doby, v ktorej žil, a aby ďalšie generácie nemuseli robiť tie isté chyby ako jeho súčasníci. A som na tomto mieste veľmi zaviazaný, lebo hlas osobnosti Jozefa Hollera bolo zretelne počuť v celej tedajšej spoločnosti. A vážim si tak, že i dnešní organizátori tohto podujatia, spomienkových osláv, pripomenutia si z tého výročia úmrtia Jozefa Hollera, predovšetkým pán starosta, podujali sa v dnešnej dobe, ktorá má svoje problémy a svoje ťažkosti, zviditeľniť a poukázať na túto osobnosť. Záveru mi tak dovolte, aby som vás všetkých tu nás videných pozval i na cirkevné pripomenutie si tejto osobnosti s pojinkovými oslavami, ktoré sa budú konať 4. novembra tohto roku. Vám všetkým ďakujem za pozornosť. Zastavím sa, aby nám doprial obzrieť sa, aby nám dovolil zaspomínať, aby nám umožnil dotknúť sa slnka, neba, ale i múz. A tak osláviť človeka, ktorý tu pracoval a tvoril. Skôr než zaznie a bude znieť lieskovským cintorínom hymnická pieseň Kto za pravdu horí, v mene organizátorov vás po pietnej spomienke srdečne pozývam do kultúrneho domu na spomienkové popoludnie venované Jozefovi Hollerovi. Svätej obeti, kto za
zasvetenie, koho dar nezvedie, hrozba neskoní, tomu moja pieseň slavou zazvoní. Koho dar nezvedie, hrozba neskoní, tomu moja pieseň slavou zazvoní. Tam doprava, no? Dobre, tak máte zabeky. Do videnia. Nie, áno. To vtedy nepršalo, nás tam strašne pršalo. Nie, áno. Dobre, áno. Ahoj. Jak sa voláš? Patrik. Patrik? Áno, tu máš, ahoj. Aj tebe? Ty si? Richard Bardak. Ríšo? Ahoj.